Zdravím vás, priatelia. Už sme sa veľmi dlho takto nevideli a nerozprávali, možno naposledy, keď som ešte bola v Toskánsku, čo už je docela doba. Ale nemala som nejak ani potrebu, ani čas, ani energiu, ani nič na to, aby som nejaké video urobila. A hlavne bolo toho teraz naozaj veľa. A v poslednej dobe už som aj chcela vám urobiť nejaké video, ale naozaj na to nebol priestor, ani energia, ani chuť. Tak som to nechala vyplynúť, že uvidíme, možno raz to príde a dneska to prišlo. A nie je to o tom, že by som ja teraz mala nejakú potrebu vám zdieľať svoje osobné záležitosti, to vôbec nie, lebo je mi takto celkom dobre, že som len v nejakej prítomnosti, ale sem tam mi píšete pekné správy, kedy mi píšete, že ďakujete za moje zdieľanie, lebo vás nejako nakoplo, posunulo k tomu, aby ste aj vy možno začali si ten život meniť a robiť si ho podľa svojich predstav a naberáte odvahu takej tej dobrodružnosti. A za to sa ja veľmi teším, že to všetko malo nejaký zmysel, a pokiaľ by to malo mať aj teraz takýto zmysel, tak som sa rozhodla, že vám možno popíšem bližšie svoju momentálnu cestu. A kde začať? Je toho viac. Už ste aj písali nejakí ľudia, že čo bude so zvieratami, a možno častokrát ľudia si myslia, že človek je len sebecky, sa všetkého vzdáva, ale v tomto prípade je to presne naopak, lebo ako viete, tak Kostíkovi som hľadala nové miesto, ale nie preto, lebo by mi vadilo, že mám doma starého koňa, to vôbec nie, práve naopak, bolo mi ťažké ho pustiť, lebo je to proste člen rodiny, je to parťák a ťažko proste sa ho dáva niekam na iné miesto. A naozaj som sa snažila mu nájsť dobré miesto, takže to trvalo naozaj asi nejaký rok. A bolo to z toho dôvodu, že mu proste Vesna nie je dobrou parťačkou a nemohli byť spolu z viacerých dôvodov. A bolo vidno na ňom, že potrebuje tých konských parťakov, a to som mu ja dopriať nevedela. Aj keď som sa snažila nájsť rôzne cesty, tak som cítila, že idem hlavou proti múru a niekedy proste ten život nám chce ukázať, že toto nie je cesta. Ale našla som pekné miesto, kde je s poníkom a s jednou chobylkou, kde si myslím, že sa má dobre a krásne si dôchodkuje. Na vlastné oči som to videla, takže viem. A stále je môj. To znamená, že je stále ako keby pod nejakými mojimi strážnymi krídlami a naozaj by som nerada bola, keby sa mu niečo stalo zle, takže riešim a som v kontakte so slečnou, ktorá ho má, a vždy chcem byť aj napomocná, nech sa deje čokoľvek. Takže nie je to o tom, že by som sa ho zbavila, aj keď veľa ľudí to tak bohužiaľ robí, že sa starých koní proste zbavia, lebo nemajú z nich taký úžitok a je to veľmi náročné ich niekedy doma mať. Ale práve naopak, nechcela som byť ten egoista, ktorý má doma koníka, lebo ho veľmi chce a ľúbi, ale neviem mu dopriať zároveň to, čo je pre ňoho tak najprirodzenejšie, a to je byť s inými koňmi. Tak som ho teda tam dala a nedávno ste videli, že som tam bola, videla som ho, poslala som vám tam aj fotky a má sa naozaj dobre. S tým prišla aj ponuka nejako na domov, ako na nové miesto pre Vesnu, čo bolo pre mňa najprv veľmi nepriateľné a nemožné, a proste bolo tam veľa nie, ale má to rovnaký základ, že učím sa byť neegoistická, nemyslieť len na seba, ale aj na tie zvieratá. Nehovorím, že sama Vesna pri mne zle, teraz sa tu spasie, asi počujete, ako si chrumka trávičku. A má sa dobre, má kozy, má pohyb, má veľký výbeh, kvalitnú stravu, všetko proste má a kopec lásky. Ale stále je to iné, keď je to zviera v stade so svojimi
rovnodruhovými zvieratami, ako keď tú spoločnosť nahradzajú kozy a ja. Tak som to začínala potom nejako strebávať, že áno, bolo by to pre ňu úžasné, lebo ja keď som si ju brala, tak bola tam taká možnosť, že som si ju zobrala žrebnú a očakávala som, že či teda sa ožrebí a bude mať žriebetko a budú teda dvaja a je to vyriešené, ale nakoniec sa ukázalo, že žrebná nie je, že priberá len z jedla. A zatiaľ som proste nejak neriešila k nej parťaka, lebo naozaj vyzerala byť taká šťastná, spokojná, že jej nič nechýba. No, aj tak som si uvedomila, že minimálne by to bolo fajn skúsiť, že či naozaj tie somáre nechýbajú, že skúsiť ju dať k iným somárom. Ak tam bude naozaj šťastná, spokojná, tak proste je to jasná voľba. Ak by proste to malo byť nejako zle, tak samozrejme ja rada si ju nechám aj takto, ale je malá šanca, že by nezapadla. A tak sa chystám ju premiestniť na miesto, kde bude s inými somárikmi. Uvidíme, ako to dopadne, či to celé vyjde alebo nevyjde. A je to proste také náročné pre mňa. Ale tiež ostáva moja, takže v podstate môžem s ňou tráviť čas, môžem si ju naďalej brávať na prechádzky, dokonca budem rada, keď budem môcť pracovať aj s ostatnými somárikmi a naberať tak nové skúsenosti, vidieť to zviera, ako sa správa v stáde, je úplne niečo iné, ako keď máte iba jedného somára alebo jedného koňa, je to úplne niečo iné a teším sa na to, že sa naučím niečo nové, uvidím a sú tam ľudia, s ktorými to môžem zdieľať, ktorí majú rovnako pekný vzťah k zvieratám ako ja. Aspoň si myslím teda, že ho mám pekný, lebo pre mňa sú naozaj veľmi dôležité a ťažko sa mi ich takto púšťa. Ale svojím spôsobom aj stále ostávajú v podstate súčasťou mňa, lebo naďalej sú to moje zvieratá, naďalej môžem rozhodovať o ich osude, o ich živote a môžem byť ich súčasťou. To ma teší, že som vítaná na tých miestach. Takže môžem aj naďalej byť s nimi. To je pre mňa dôležité. Búbko so mnou chodí všade, to asi ste si po niektorí aj všimli, s ktorými sa aj stretávam naživo. A kozičky, keď tu zatiaľ ostanú, kde sú, majú skoro 2 hektáre. Takže sú spokojné tým, že sú traja. Teda 2 kozy a 1 cap, tak oni sú už svoje stádo, takže oni ma tak nepotrebujú k tomu, aby boli spokojní. Ako samozrejme radi idú takto na prechádzku, to je jasné, ale to tiež sa nezmení, lebo zmení sa len to, že to bude náročnejšie pre mňa, lebo budem chcieť Zoruša. No, Zorka nám ide robiť zlobu Bubakovi. Bubko, nejdeš k nám? Poď tu, Bubo, poď. Nech ti Zorka nerobí zle. Náročnejšie to bude pre mňa, lebo budem chcieť byť so všetkými, takže budem tak trochu pendlovať tu a tam. Ale stojí mi to za to. Keď budem vidieť, že sú všetci šťastní, tak budem šťastná aj ja. Takže nie je to o tom, že by som ja chcela niekam odísť a na základe toho som dávala zvieratá niekam inde. Ale je to presne naopak, že ja keď som si uvedomila, že už Kostík je tam, Vesna bude tam a už mi tu ostanú len mačky, kozy a Búbko, nie že len, ale proste je to už iné. Takže čo tu ja vlastne budem robiť, lebo s Bubakom vieme chodiť spolu kade-tade, mačky si žijú aj tak svojím životom, lebo oni sú viac menej vonkajšie, aj keď chodia dovnútra, ale nepotrebujú ma k životu až tak a zároveň aj o nich je postarané aj o chalúbku, lebo v chalúbke bude rodinka, ktorá sa o mačičky postará. A tiež som veľmi, nie tak dlho, ale ako to povedať, veľmi starostlivo som vyberala, že koho tam si pustím, lebo predsa len je to tiež súčasť mňa a aj na tých mačkách mi záleží stále rovnako. A tak som si teda uvedomila, že keď tu oni nebudú, tak ja vlastne doma ani už
nemám dôvod nejako extra byť, a aj keď tu boli doteraz všetci, tak som pracovne tak často preč, že sa to tak nejak strátil ten význam toho celého. Niekedy človek tak cíti, že proste je často urobiť inak, že momentálne to nie je dobre nastavené a je fajn sa otvoriť nejakým novým možnostiam, ktoré prichádzajú. A nevidieť všetko len také čierno-biele, lebo všetko má svoje pre a proti. A zároveň kto sleduje stránku už dlhšie, tak vie, že mám rada takéto dobrodružno a spoznávanie nových miest, nových ľudí a stále sa viac menej pohybujem pri zvieratách, nech som kdekoľvek, tak som stále so zvieratami. A tento život takýto nomadský ma celkom baví, lebo dlho som v podstate bola na jednom mieste, kde som sa starala o zvieratka a všetko som prispôsobovala im. A teraz cítim, že potrebujem sa aj ja nejako inak vyživiť a nabrať nové skúsenosti životné. Tak plánujem v podstate tento rok trošku viac žiť v aute. A ako ste videli fotku, tak vlastne z chalúbky teraz momentálne sa sťahujem do Unimobunky, ktorá má nejakých 18 metrov štvorcových, takže je to naozaj také už menšie bývanie, ale na to, čo ja potrebujem, dostatočné, lebo plánujem byť viacej na cestách a v aute, ako v nej. Je to skôr také len zázemie na moje veci a taká strecha nad hlavou, ak to budem potrebovať, alebo ak prídem na chotár za kozami a pozrieť mačky, tak aby som mala aj také nejaké svoje zázemie. To ma tak láka na tom živote najviac, skúšať, že čo je vlastne pre mňa to dobré a výživné, a mne proste vyhovuje byť viacej v tej prírode, veď ja som v podstate celú jar, leto, jeseň som vonku, málo čo som vo vnútri, proste ako náhle sa dá byť takto vonku, že je teplo a slnečko svieti, tak ma ani pára volov neudrží vo vnútri. Tak áno, kozička sa o mňa obtrela. a mám rada ten minimalizmus, proste zamerať sa na veci, ktoré sú pre mňa výživné a proste čo najviac žiť v prítomnosti a v radosti a ten život si nejako viacej zjednodušiť a nekomplikovať. A čo neslúži, či už je to nejaká vec, práca, miesto, tak to dokázať pustiť. Sa nám vesna škrabe, lebo už sú muchy, tak oceňuje, keď sa môže poškrabať, ale chod sa škrabať niekde inde. Utekaj, bež, utekaj. Už dosť. Nie, tady je. Aj Vesna nám to zvalila. A teda, kde sme to skončili? No, chcem byť viacej proste v prítomnosti tej prírody, ešte viac ako som. A menej využívať tú technológiu možno a viacej byť sama so sebou a zároveň spoznať nové miesta, nových ľudí, na to sa veľmi teším. A tak. Takže toľko k tomu, čo sa momentálne deje a čo plánujem. Je možné, že nejaké témy z tohto ešte rozoberiem tak bližšie, podrobnejšie, lebo tam sa dá rozprávať o veľa veciach. A zároveň vás potom teda zoberiem so sebou na moju cestu a občas vám niečo pofotím alebo spravím nejaké video, porozprávam, keďže uznám, že niečo by mohlo byť pre vás inšpirujúce. Teším sa, že takto pôjdete so mnou a verím, že sa čoskoro opäť vidíme a počujeme. Majte krásny deň. Pa, pa.